No jo. Poď na to. Ale ja musím ísť za chvíľu do sprchy. A čo ja s tým mám? Ja odídem. Neodpojil. Teba odpojilo? Mhm. Či Aj mňa. ty si sa odpojil? Odpojil. To je deathmatch, ty vole. Ešte vám to stále načítava? Nie, ja už hrám. Ja už sa pripájam. Mne ešte ani hudba nezačala hrať. Nič, to je počítačové, mám taký dobrý kombat, taký internet k nemu, že všetci sa ma bojte. Bojte sa ma. Áno, bojte sa ma. Ja tu nikoho nemôžem nájsť. Ty vole. Túto mapu dosť dobre poznám. V tejto budove tu kto si bol, tak ho skúsim Túto zapísať. mapa ja dosť dobre poznám. Minule som tu bol až 10. Wow, dal som čo tíši 10. Dobre, dal som mu hlavu. 50% mi ostalo vynikajúco. A niekedy sa to naučím hrať ako vy, vieš, lebo mali ste niekedy skoro, že 0,19. Nie, ani keď som začal prvý hrať. Čo? Nie, ani keď som začal hrať prvýkrát. Koľko si mal najhoršie skóre? Ja neviem, to zase neviem. Ja neviem. Viem, že som mal 0,7, keď som sa učil na stíhač. Jo, tak to si dobrý. To asi moje najlepšie skóre. Ja som sa to učil priebežne, ja som nehral nejako, že na stíhačku jediné kolo, že furt. Ja som raz za kolo, dvakrát zobral stíhačku. Vždycky som to zapichnul samozrejme a nejako pomaličky to nejako prišlo. Aj mne už to prichádza. No, tebe to prichádza. Aj mne už to prichádza. Rýchlo, mi sa to stále načítava, mne to asi nejde. Ale musíš počkať. Wow, zomri, ty kokso. Zase ďalší šťastný kill. Toto dlhoba, toto sa mi ešte nikdy nenačítaval, vieš. To ich je kopec, počkaj, to budú v tej budove asi, čo? Mám 4 HP, takže by som mi mohol niekto ponúknuť lokarničkou. Ty už hráš, Aďo? Ako keby si bol pri mne, tak ti ju aj hodím. Ale musím ju hodiť aj sebe. Á, ty si tu! Tak počkaj, hodím na mňu. Ja ju nemám. Nemám. Bacha, tá budova za nami. Jo, ja hrám, ja som čavo. Dal aj teba? Hej, dal teba. Mhm. Ale ja nie do tej budovy, tam ich je kopa. To keď prídeš odzadu, tak to budeš mať taký kill. Zomri! Mám ho. Ale som dal hlavu cesku. Ďalší, zomri. A ďalší a ten ma dal. A to bola stojka. 4 k 1. 4 k 2 už teraz. Ja som tu v tom. Ja mám 0 k 3. A na čo tu bereš snajpera, ty kokso, na takúto mapu? To čo je šrapné? A so snajperom som dal. Druhého, non-zoom. Ja som dal zatiaľ všetky, asi no zoom. Ďalšieho. Dvoch po sebe. Vynikajúco. Snajpa. Zomri, dal som ho. A potom má vnútri v budove. Troch som dal po sebe. A potom som to chytil aj ja. Kde ste? Že by som si zobral brokadu? No na malej mape to je dobré, lebo to sa hrá väčšinou na blízko, tak možno by ti to pomohlo. Idem do budovy, kde ich je celkom dosť, to vyzerá. Vynikajúco, prvý dolu. Tu by mohol byť asi aj druhý. Hej, je Berem tam si guľač. Tu je granát, niekto som hodil granát, môže ísť vynikajúco. verzia, ale taký, že 88 sa volá. Typ Vynikajúco, 88. dolu, Nie. nedal som ho! Á, dal Toto ma. je zlá zbraň, čo tu je má len 8 nábojov. 50%, 8 k 3. Vynikajúco. 88. Zatiaľ mi to ide. A ja to väčšinou ku koncu poseriem ako Volá vždy. sa, že tak ľahký gulomet. Myslím. Alebo tak nejako. Sebevražda. On tam bol si za dverami, áno, to je chyťak. Sebevražda. Ty sa prečo zabil? Lebo mám zlú zbraň. Mám takú, že 8 nábojov a nabíja 15 sekúnd. Oproti v budove je niekto. Ja som ho dal. Dobre, ja si padím dolu. Tam je oproti, mám ho. To je ten, čo ma dal tým RPGčkom, one. Tu stíhačke, minulú mapu. Tam je ich veľa, za tebou budú. Je za mnou. V tej budove už to po mne kropil kdosi. A teraz prebíjaš. A on uteká po schodoch a nabil už isto. A už ma asi aj dostal. A ja som ho dal nakoniec.
Vynikajúco, táto devina je fakt dobrá. Nábojov, ale ako Hej. aj účinnosť, takto na blízko. Dobre, môžem nabiť. Prečo sa nemôžem na vás pridať? Toto je Lebo teamový tu sa hrá deathmatch. team deathmatch. Bože, ja som zľakol vlastného. A je tu niekto a mám ho. Tak nie. Vyžeral mi ho. Čagatko sa nám tomu stoj. Hore nejdem sa na to idú. Ide ti tam jeden asi, Už som ho dvaja. asi aj dostal. Ty kokso, ty ma tam inak rozkašovali, ja nedal som ani jedného. Akcia stále mám 0 k 1 mám iba. Ale nie. Niekto ma už nebil. Vždycky mi ich vyžerú, keď idem odzadu, ja to nenávidím s tým. A je po mne. Dobrý. Vynikajúco. Vynikajúco, už to aj tak po mne kropí, tak si druhý. Ja ho nevidím. Nie je tá lekárnička. Dobre, môžeme ísť. Tam vnútri toho domu je. Áno, áno. Prebíja. A dal som ho. A ide po mne niekto zvonka, dal ma. Z tej budovy ma dal. Vynikajúco, niekto ma oživil. Vynikajúco. Nabieť. Nabiť a zabiť. Dívaj na to. Nabiť a zabiť. Idem. Hodím vám tam granát, chlapci. Niekto mi ho zabil. Nepřišiel zabiť granátom. Ja som vedel, že tam niekto bude. A tu ich je niekoľko a dali ma. Vynikajúco. Skype mi nesekali, hodilo ma to. Už si povláznem. Zvládnuť výšku a vypadnúť z miesta. Do prčiť, ja som nechal pol života. Dobre, oživil ma, poďme. Hodil granát na seba. Ty kokto, to je vyšlo, všetci v prdeli. Chalán, do tejto budovy ide celé komando. Keby mi niekto hodil lekárničku, by som bol radšej. Seru na to, ja tam idem. A jeden nás tam všetkých postrieľal. Hej, tak ja mu príjem od chrbta, Hej. počkaj. Nebudem ani. Kde je? To nebol môj? Sa neskutočne rozsekal počítač, to kvôli čomu? Asi si ho prehrial. Ty vole, to som bojíš. Nie, veď. Uchojte. Wow. Bacha na to, druhými dverami niekto vošiel a dal som ho. Áno. Asi aj tam niekto bol. Chlapci, ja vás idem inak rozbiť teraz. Nebudem mať 0,17, ale 1,17. No, tak už to vidím, brčo. Nejako nič zlom, hej. Wow, niekto z druhého okna. 8% utekaj. Bež, Foreste. Dobre, no sa tu kempnú. No, fakt niekoho úplne rozkašujem. Aspoň jedného. Alebo teba niekto. A tak jednému by sa mi mohlo pošťastiť. Ale veď dnes som mal už 8 kg. Vynikajúce, dostal som ho. Prebiť, schovať sa. A ideme znova. Tam granát niekto hodil. Na kraj, za tebou. Vynikajúce, dostal som ho. A 8 kg to je dobré, že? No, to som mal za minulé kolo v stíhačke. Vynikajúce, ďalšieho mám. Čo ti šľahá? Tak ale v stíhačke už to viem aj, ja už zabíjam, pohodička. Jedna radosť. Sám seba. No však. Ja som nepovedal, že ich. Nevidel som ho. Na 20 kusov. Poďme, rýchlo, spomni sa. Chlapci, Prehrávame to, spamätajte sa. Vladko nezemieral, ani to už toľko. Dobre, dostal som ho. Wow, krysa. ja zas tak moc nezemieram. Sakra, dostal ma. Čo je to, keď zomreš 17 krát z tých 500 bodov, či koľko? Čo to zrobíš srandu? To je nič. Stane sa, že teraz to už začnem úplne... Už mi to nepôjde podľa mňa teraz. Ja vždycky tak do pol mapy to zvládam a potom to úplne poserem. Však to si celý ty, hej. Ja to nezvládam nikdy. No, ti to nezvládáš od začiatku. Počkaj, tuto by som sa mohol kempuť. Presne, toto bude iná. Ja to nezvládam od začiatku až do samého konca. Potom v menu si verím Hej, dívaj na... a príde na... Tuto keď sa niekto ukáže, tak ho tak rozkašujem, že nebude vedieť, kde je. Tam Je tu v tom Andier? okne. Nedá sa mi to označiť. To je náš. Je tu Andier?
Ja neviem. Slnka už spí. Tam bol, nevidím ho cez tie stromy, aj tak ho kempím a vošiel si budovi. Dodo, čo robia vaši? Idem si pre ňo, ja neviem. Poď dolu, to je hajzl. Bože, dobre. Mám ho. Za Á, chvíľku za dverami! Pozor. Za chvíľku Dominečko, vypni to. Alebo Vladuško, choď spinkať, máš ešte málo ročkov. No za chvíľku príde otcovi. Už sa valí. Ale áno, mamina, bože, dobre. No, mohol by sa tu niekto ukázať. Aha, tu v tých dveroch bol, čože? Rovno za tebou, Vaďo, bol úplne, on tam bol vo dveroch a ty si sa nedíval za tvojím chrbtom. Dobre, chalani, ja už idem. Čaute. No, čau. Čaute. Aďo, aj ty ideš? Nie. No, tak. Zomri. Vynikajúco. Ale už vyhrávame. Nevyhadzujte ma. Nevyhadzujte ma. Niekto ťa vyhadí. Ešte prídem. Wow, celkom veľa ich je tu. Všade sú, všade sú. A ja som bez života, 4%. Utekaj. Vynikajúco, tu si ľahnem. No, živ sa už konečne. OK, môžem ísť. Kto si tu zomrel? Zomri! Aj ty! Vynikajúco, neoživil som ho. Utekaj, nemám náboje. To bol taký menší double kill. Ja som v tej budove, ale tu nikto není, vyzerá tak. No, nikto. Tam je. Sakra, miril som pred neho moc. No, bež. Bež, Forest. Dostal som ho. Vynikajúco. Lekárnička je tu. To kdo si bol? Vynikajúco, začal som ho kropiť ešte predtým, ako vošiel dovnútra. Snajper, dostal som ho. Tam je náš snajper. No, ty vole, som mŕtvy. Dobre, je dolu. To bolo dobre. 2 náboje. Hej, ja vystrelám celý zásobník. Že zásobník. Všetky náboje. Tuto bude, toho zapichnem, poď na to. Tak nie. Tak možno aj nie. Dobre, dostal som ho. Uchoj, ja ho chcem oživiť, to je debil. Bože, nenávidím takýchto debilkov. Ja, že to je môj. 32 ku 10, to není špatné. Už ku 11, no. No, tu leží a ja som to. To ja minulú mapu, no minulú asi nie. Proste to bol prechod přes Seinu, alebo tak nejak z toho, no áno, isto. A proste on tam ležal a nebol označený a že je mŕtvy, ja si prebehnem okolo neho, on ma tak rozsypal. Ty kokos, to je môj. Bože, to čo bolo za buk. Dobre, ale neužil som ho. Ty kokso, to čo bolo? Nikto nikde. Kde sú všetci? To je môj. Niekto si tu vymenil náboje RPG? 1%, čože? To je malé nešťastie. Čaute, chalani. No, tak čau. Čau. Ja som tu odtedy. Dobraj. Jo, ale nie. No, už mi to nejde. Už mi to nejde tak, ako by to malo ísť. My to ešte nakoniec... Aba nie, vyhrávame, dobre, tak poďme na to. Nesmieme im to už pustiť. Zomri! A nebol to ten, čo ma pred chvíľkou dal, čo som mu nechal 1%. Mal takú zbraň. Som za tebou. OK, tuto ich je dosť pod sem. Tam je... Áno. Asistence, ty si mi ho vyžral.
Tuto na boku bol. Ja som im len tam hodil oný. Čakaj, uvidím odkiaľ tohoto tu rozkašuje kto. Somri vynikajúco. Vynikajúco. Oživím toho môjho. Nehodí ho. Neviem, kde si. Wow, celé sa to trasie, že som ani nevidel poriadne. Ale dal som ho aj tak. Wow, je tu druhý. A teraz nabíja on, a ja som ho dal. Musíš skákať ako kamzik, ty vole, aby si sa im vyhnul. No bože, oživ sa už. Dobre, už si na to už idem. A konec. No vyhrali. OK, vyhrali sme to. A sa to bude aj opakovať toto kolo. Ja som prvý, 38 ku 13, som to mal 50 ku 14, čože to je, jaký král. Ja som hral OK. polomocom. Stuhy 15. Tu som asi na stíhačku moc nezarobil, no. Čo? Výstroj, dobre.